Takže máme ešte pred sebou posledný rozhovor a vítam medzi nami Martina Kiliana ako jedného z hlavných organizátorov najväčšieho halového futbalového turnaja na Slovensku. Je to turnaj MIH Nitrianskych novín v športovej hale na Klokočine, ktorý sa odohral v sviatkovom období. A verte či nie, na novoročnom turnaji bol prvýkrát za život. A teda moja otázka znie, ako hodnotíš tento turnaj, tvoju skúsenosť, že si sa tu ocitol a tvoje pocity z dnešného turnaja? Tak zdravím všetkých, čo pozerajú. V prvom rade Lácko Kováč, ďakujem za pozvánku, za to, že si ma sem zavolal. A musím povedať, že ten dojem bol výborný. A nechcem teda použiť nejaké veľmi neslušné, nespisovné slovo, lebo bolo to riadna mascenica. Skutočne futbal vo vysokom tempe, ktorý mal výbornú kvalitu a to obsadenie 2. 3. ligové si myslím, že je inšpiratívne pre turnaje tohto rozmeru aj v iných regiónoch, alebo možno aj v tomto regióne. A stále si myslím, že takýchto turnajov je málo, že malo by ich byť ešte viac, lebo ľudia takéto turnaje chcú. A to, že to robíme my v Nitre, alebo pohár Tiby v Šali, je super a vážime si aj tú priazeň, že to stále robiť môžeme, ale myslím si, že turnaj, ako sme videli dnes, by mohlo byť inšpiráciou pre možno ďalšie iné v regióne. Tak presne ako hovoríš, to sú také tri asi najväčšie turnaje. Je najväčší ten Nitre, potom je tá Tiby v Šali a tento náš novoročný. A ešte ma tak zaujíma, že či si tu videl nejaké nedostatky, alebo čo by sme mali zlepšiť možno do budúcna? Tak toto je veľmi zákerná otázka, Laci, lebo mne je mimoriadne náročné kritizovať robotu druhých takéhoto rangu a takéhoto rozmeru, toľko to obetavosť, čo ste vy sem dneska dali aj ty, alebo celkovo mesto. Milan Kovarga, úžasný človek, keď sám viem, čo to obnáša, preto si nedovolím z tejto pozície jednu výtku povedať, ani polovičnú by som sa nedovolil, lebo viem, čo za srdce do tohto turnaja, do tejto akcie dávate, koľko ľudí sa na to teší, aj tá vážnosť, čo to má z tých tribún na tom ihrisku, takže to mi absolútne neprináleží hodnotiť to v negatívnom slova zmysle, práve že skôr pozitívnom, že pre mňa je úžasné, že to robíte vyše 25 rokov, alebo takmer 30 to má tradíciu, že sem prídu hráči z druhej, z tretej ligy, samozrejme v minulosti myslím, že z prvej Miško Pinter, Filip Balaj sem chodili, že to má vážnosť, že to proste má, že to je to podujatie, na ktoré sa ľudia tešia a že to dokáže mať zároveň futbalovú kvalitu a tradíciu, vysokú organizáciu v jednom, takže to je pre mňa maximálne pozitívum, o ktorom treba hovoriť, a o negatívach neviem. Asi nemám nič. Tak ale presne ako hovoríš, že vieš, čo všetko je za tým. Bo málo ľudí vie, čo všetko to obnáša tá organizácia. Každý vidí len to pozlátko, ale naozaj náš tím na čele s Milankom Vargom na tomto turnaji pracuje. Nepovedal som, že týždne, možno aj mesiace dopredu, tak ako je to aj u vás. Takže naozaj veľká vďaka aj vám do Nitry, aj všetkým, ktorí akékoľvek turnaje organizujú a bodaj by nás bolo čo najviac. Takže Martin, ďakujem, že si prijal naše pozvanie a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu. Takže ďakujeme a majte ešte pekný večer.